Takže servus, vítaj v ďalšom videu. Dneska sa budem baviť o tom, ako investovať v tomto roku, v roku 2020. Na čo by si mal dať pozor, čo by si mal robiť, takže pozeraj video až do konca, dozvieš sa veľmi veľa. A hlavne čo robiť a ako sa pripraviť na tento rok 2020. Zlomujeme si ešte zhodnotiť portfólio, takže vidíš, že mám 14 251 dolárov, 13 022 eur. Naše portfólio spoločné, teda vaše, bez mojich, teda 47 780 dokopy máme pod správou. A vidíš, že akože portfólio sa toho moc nemenilo, teraz to portfólio není podstatné, v tomto videu sa budem baviť o niečo inom, takže odporúčam ti ho pozerať celé a ani ho nepretáčaj, proste ho sleduj celé, aby si videl čo najviac z toho, čo ti chcem povedať. Takže poďme na to. V Amerike teraz sú v akciách nové maxima. Úroky sú na rekordne nízkej úrovni. Je jedno, do čoho si investoval 10 rokov dozadu, proste zarobil by si úplne na všetkom. Či by si investoval do akcií, alebo do nehnuteľnosti, alebo do čohokoľvek, proste za tých 10 rokov tie trhy rástli, takže by si zarobil ozaj na čomkoľvek. A to je problém, pretože veľa investorov si myslí, že prerobiť je nemožné, a teda, že sú najmudrejší na svete, lebo teda zarobil, ja neviem, od roku 2015 alebo 14, neviem koľko percent, a teda, že je najlepší. Ale to je samozrejme chyba, pretože veľa investorov nezažilo tie pády a veľa ľudí to potom vzdá, keď tie pády prídu, lebo ešte ich nepocítili, nevedia, ako to je sa s nimi vysporiadať. Nehovorím, že ja som zažil nejaké extrémne pády, ale už som niečo zažil v akciách. A teda dôležité je myslieť na to, že z dlhodobého hľadiska zarobíš, zarobíme všetci, len veľa ľudí to vzdá pri tom poklese, pretože ho nezažili, ale musí sa pripraviť na to, že ten pokles určite príde a veľa ľudí na to nebude pripravených, pretože ho nezažili. A keď ho zažijú, tak sa budú báť, že teda tentokrát to je iné, teraz je iná situácia, všetko je na hovno na svete a teraz sa to nespamätá. A budú sa báť, že prídu o peniaze, že ceny teda naspäť nepôjdu naspäť hore, že sa to nespamätá a potom to predajú v najnevhodnejšiu chvíľu, kedy sa to má predať, je teda v kríze alebo v strate. A oni si budú teda mysleť, veľa ľudí, preto veľa ľudí prerobí na krízach, lebo si myslia, že proste to sa nespamätá, že táto kríza je iná, ale vždy sa to spamätalo, takže sa to spamätá. Ver tomu, že sa to spamätá, lebo tie firmy sú na celosvetovej úrovni, to proste také firmy nie, že nemôžu skrachovať, ale to sú stabilné spoločnosti, ktoré sa spamätajú. Hlavne tie, čo máme my v portfóliu, ktoré mám ja a ktoré, ak ma kopíruješ, máš aj ty. My máme super firmy, kvalitné a také, ktoré prežili tie krízy. Takže. A to je dôvod, prečo točím toto video, aby ste vedeli, čo treba robiť, čo budem robiť ja. A teda zo štatistického hľadiska akcie dlhodobo rastú a sú na maximách každý jeden zo 16 dní v roku. Čiže není sa až tak čoho báť, keď vidíš, že sú stále maxima, tie maxima sú stále, však trh rastie 10 rokov, tie maxima proste bude zažívať celú dobu, čo budeš investovať. Takisto aj tú krízu musíš zažiť. Keď investuješ na 20-30 rokov, tak tých kríz zažiješ minimálne dve. Čiže treba sa na to pripraviť a treba vedieť, že tie nové maxima budú stále. Čiže keď budeš vyčkávať, že investujem až keď to padne, tak možno budeš čakať ďalších 5 rokov. Lebo tie maxima sú pravidelné. Takže teraz je teda v super obdobie, všetci sú v zelenom, myslia si, že sú najlepší, ale kvalita a trpezlivosť investora sa ukáže vtedy, keď sú ťažké časy, keď trhy padajú a keď sú krízy. Čiže musíš byť najpevnejší a najodhodlanejší, aby si nespravil chyby,
vtedy sa ukáže, či si dobrý investor alebo si není dobrý investor. Čiže poďme na to poprvé. Dôležitá otázka je, že či budeš v pohode, keď tvoje investície budú klesať. Lebo môžu ti padnúť aj o 40%. Tento rok môže padnúť o 40%, môže padnúť o 40% budúci rok a môže padnúť až za 10 rokov. Ale určite to raz príde, že to padne a vtedy sa ťa pýtam, či si s tým v pohode. Lebo musíš s tým byť v pohode, alebo si to zainvestuj a nepozeraj sa na to 20 rokov, keď si s tým v pohode není. Alebo neinvestuj do akcií. Proste musíš byť emočne na to pripravený, že raz to určite príde. A preto najlepšia taktika je nečasovať ten trh. Proste buy and hold taktika je najlepšia, že kúpiš a držíš. A nemusíš sa báť tých výkyvov, nemusíš sa stresovať s každou správou, ktorú vidíš, alebo nejaké články, čo čítaš po internetoch, na MarketWatch, alebo CNBC, alebo ja neviem, ja to ani nečítam, tie články, lebo to sú všetko hovadiny. A chcú, aby si tie články čítal, a aby si sa strachoval z toho, aby to malo sledovanosť, aby si to posielal všetkým známym, čo investujú do akcií. Proste oni z toho zarábajú, to, že si to ty pozeráš. Takže není to až taký dôveryhodný zdroj. Takisto aj tí analytici, pretože aj keď pozrieš analytiku tu na eTore, teda celosvetových, oni furt tie ceny menia. Ja som pozeral jedného analytika, najprv dal, že on začínal, keď bol Apple na 150, tak dal, že 200, potom 250, 300, potom dal 320, potom dal, že teda Apple padne na 280, potom zase to zmenil. Proste oni to menia furt, to není podstatné ani toto, čo je. Oni nevedia, tí analytici, jak to bude. To nevie nikto. Oni teda len dostávajú peniaze za to, že tipujú, ako to bude, ale nevedia. Nikto nevie, jak to presne bude. Čiže najlepšia taktika je kúpiť, držať dlhodobo a byť zainvestovaný okamžite a proste každý deň, lebo si videl, že ja som mal plus 920 a za 2 dní som bol plus 400. Čiže a keby som tí 2 dní zainvestovaný nebol, tak som prišiel o 2,34% zisku by si prišiel. Alebo teda o 3%, keby som nebol v februári zainvestovaný. A to je ako dosť. Takže treba byť zainvestovaný, to je ďalšia vec. Za druhé, musíš mať ten dlhodobý pohľad. Štatistika ukázala, čo som pozeral, nie články hovadiny, ale normálnu štatistiku, že keď držíš akcie dlhodobo, no, buď sa 500 alebo nejaké svoje portfólio a investuješ na 20 rokov, tak si vlastne bol v zisku vždy. Nestalo sa, že by si mal negatívny výsledok. Poklesy boli, aj budú. A paradoxne by tam mali poklesy tešiť, keď si teraz začal investovať, napríklad ako ja, že mám teda 25 a chcem na 20 až 30 rokov investovať, tak každý jeden pokles je aký požehnanie, lebo ty si môžeš kúpiť super firmy, ktoré máme v portfóliu za zvýhodnené ceny. Čiže teba by to nemalo vyplašiť, teba by to malo práve že tešiť, že si to môžeš kúpiť tieto úžasné firmy za nižšie ceny. Čiže nestresovať sa z toho, keď to padá, ale treba sa potešiť, naladovať tam ešte viacej peňazí a kúpiť si tie akcie, lebo vieš, že sú lacnejšie a môžeš potom na nich zarobiť. Za tretie, čo by ti malo pomôcť v tom, aby si sa udržal, keď je kríza, aby si nestresoval, alebo vidíš, že proste z dlhodobého hľadiska to rastie, keď to držíš dlhodobo, tá je tá sa 500, alebo aj Dow Jones. Dow Jones 30 tiež rastie z dlhodobého hľadiska. Takže za tretie bod by bolo najlepšie, keby si mal rezervný fond na účte, ktorý môžeš vybrať. Nie na eTore, nie na Melone, nikde. Normálne na tvojom účte osobnom. 3 až 6 mesačný rezervný fond, alebo ročný, proste na výdavky životné, ktoré potrebuješ, čiže nájom, keď máš úbery, tak nejaké splátky, strava, žiadny luxus, dovolenky, ja neviem, pivo s kamarátmi, pizza, ale proste najnevyhnutnejšie výdavky, čiže
aby si neurobil to, že keď príde kríza a nebudeš mať peniaze, alebo náhodou prídeš o robotu, aby si bol potom vyklepaný a vyberal si z akcií, keď akurát budú klesnuté. Musíš mať rezervný fond taký, že ťa proste vyhodia z roboty a 3 mesiace môžeš byť doma úplne v pohode a môžeš si nájsť druhú robotu. Alebo, ja neviem, pokazí sa ti práčka a budeš v prdeli, lebo máš na účte nič a budeš si vyťahovať z akcií. Potrebuješ mať túto rezervu a budeš tým v pohode, necháš investície pracovať kľudne ďalej, necháš, nech sa spamätajú a budeš mať stále viac a viac tých peňazí. Čiže to je veľmi podstatná vec. Ďalšia vec po štvrtej. Keď máš nejaké spotrebáky alebo nebondaj u nebankovky alebo nejaké povolené prečerpanie, úvery proste s úrokom väčším ako 8%, tak sú nevýhodné a mal by si ich vyplatiť, pretože keď ich vyplatíš, tak ako keby máš hneď zarobených tých 8% alebo 10% alebo koľko máš ten spotrebák, lebo nebudeš tie úroky platiť na ďalší rok. Takže máš 10% zisk. Prepáč. Hypotéku by som nevyplácal, pretože je tam nízky úrok a žerie ho inflácia, to sú peniaze skoro zadarmo, ale spotrebáky, nebankovky, to by si ani nemal mať, nebankovky. Ale keď máš, tak možno by som ubral na investovaní a splácal by som skorej tie úvery, aby si mal pokoj, čistú hlavu a aby si nebol zaťažený tým stresom. Čiže najpodstatnejšie veci si môžeme zopakovať ešte raz. Trpezlivosť, keď trhy padajú, nerobiť paniku, môžeš len prikupovať alebo držať. Musíš tým byť v pohode, keď ti klesnú tie akcie, alebo sa z toho tešiť najlepšie. Za druhé musíš mať dlhodobý pohľad, vytvor si rezervný fond a jak máš potrebáky, tak si ich poplať. Čiže toto som chcel povedať v dnešnom videu, aby ste si rozšírili možno nejaké obzory a aby sa vám ľahšie investovalo, lebo mne by to pomohlo strašne, keď som začínal, aby mi to niekto takto povedal. Preto vám to hovorím, aby sa vám investovalo ľahšie. Alebo keď investuješ so mnou, že si jeden z týchto 30 ľudí, čo ma kopírujú, tak aby si proste dôveroval a videl, že niečo v tej hlave mám, že som není nejaký moták a že spolu určite zarobíme nejaké peniaze. Ale ako hovorím, z dlhodobého hľadiska, lebo tá kríza môže prísť kedykoľvek, a musíš byť na to pripravený aj ty, aj ja, aj všetci investori, čo sú na svete, lebo strašne veľa ľudí príde o peniaze a veľmi malé množstvo ešte najviac zarobia, najviac bohatnú na kríze, lebo vtedy nakúpia. Takže ber si príklad z tých a nie z tých, čo sa vyplašia a poserú. Takže to je dnešné video všetko a ďakujem vám za pozornosť, za podporu a keby si chcel investovať na eToro, tak dole nájdeš link a ak sa ti video páčilo, tak mi daj prosím ťa like a odber, veľmi si to cením. A všetkým prajem pekný pondelok ešte. Čaute.